Milí diváci, aj v tomto sviatočnom období sme si pre vás pripravili dnešný Rožňavský magazín, ktorý bude ako inak patriť Vianociam. Veríme, že si spolu s nami na chvíľu oddychnete a užijete krásnu vianočnú atmosféru. Prajem vám príjemné sledovanie. Samospráva pripravila pre ľudí bez domova vianočný obed. Pod stromčekom nechýbali ani potrebné darčeky. Aladin a čarovná lampa. Prvý rožňavský muzikál chytil za srdce všetkých divákov. Vedenie mesta spolu s poslancami mestského zastupiteľstva vám želajú krásne vianočné sviatky. Ani počas tohoto krásneho obdobia nezabudlo vedenie nášho mesta na tých, ktorí Vianoce neprežijú v kruhu svojich blízkych a v teple svojich domovov. Rožňavská samospráva pripravila pre ľudí bez domova a pre sociálne slabšie rodiny obed, ktorý bol pre nich doslova vianočným. A pod stromčekom nechýbali ani darčeky. Ja som veľmi rád z pozície primátora mesta, že aspoň teraz sa môžeme tu stretnúť v túto slávnostnú chvíľu. To znamená, máme pred sebou tie najkrajšie sviatky roka, a to sú Vianoce. Môžem vás tu prijať, môžem vás tu privítať a možno niečím drobným, alebo fakt nie sú to veľké veci a môžem vás aj trošku, tak povediať, pohostiť. Za spoločný stôl si sadol primátor Rožňavy Pavol Burdiga, prednostka mestského úradu Erika Mihaliková a ľudia bezdomova. Samospráva pre nich pripravila Vianoce, ktoré by inak nemali. Prvým chodom sviatočného obeda bola teplá domáca kapustnica. Každý mohol zjesť toľko, čo vládal. Na sviatočnom stole nechýbali ani koláče, slané pečivo, či káva a nealkoholické nápoje. Rezeň so zemiakovým šalátom dostali ľudia, ktorým šťastie nepraje do plastových obedárov, aby si ho mohli vziať aj so sebou. Možno večer to zjedia, lebo musíme povedať, že nie sú pripravení možno na také množstvo jedla, ktoré teraz dostanú, takže to si zoberú so sebou. Išlo naozaj o silné podujatie, ktoré mnohých chytilo za srdce. Medzi ľuďmi bez skutočného domova boli aj maloleté deti. Mňa to tiež tak musím povedať, že dojalo a myslím, že všetci by sme sa mali zamyslieť nad tými hodnotami, ktoré v dnešnej spoločnosti uznávame a ktoré by sme mali hlavne uznávať. Najmä tí najmenší sa najviac potešili balíčkom, ktoré po výdatnom obede dostali. Bolo v nich teplé oblečenie, ktoré títo ľudia v chladnom počasí určite využijú. Žiadne dieťa by si nezaslúžilo prežiť takto Vianoce, ako musia prežiť niektoré z týchto detí. A mesto určite bude vyvíjať aj naďalej úsilie, aby týmto deťom pomohlo a aby sme im spríjemnili aspoň z časti prežitie Vianoc, ale aj celého roka. Samospráva sa pripravovala na pomoc ľuďom bez domova ešte počas vianočných trhov, kde mohli obyvatelia tiež prispievať pri primátorskom grogu. Bol to taký nápad, že vlastne počas jarmoku, ktorý sme tu mali pred dvoma týždňami, tak pri primátorskom grogu sa tieto peniažky vybrali a nie malé množstvo. A z týchto peniažkov všetkých sme im toto jedlo pripravili a všetky tieto darčeky, takže oplatí sa v tom pokračovať aj naďalej. Ľudia bez domova tento deň skutočne ocenili. Práve sviatočný obed v priestoroch historickej radnice pre nich znamenal jediné a skutočné Vianoce. Prvý rožňavský muzikál pod názvom Aladin a čarovná lampa predstavilo v premiére divákom Mestské divadlo Actores. Okrem známych hercov Roba Kobezdu či Attilu Bočárskeho si v ňom zahrali aj hostujúci herci a herecky nováčikovia Robko Šimko a Stano Sékej. Ide o muzikál určený pre celú rodinu, ktorý vám bližšie predstavíme vo vydaní nášho magazínu Plus. Divadlo však chystá aj ďalšie predstavenia nielen v Rožňave, ale po celom Slovensku. Konferencia pod názvom Partizán Jozef Tóth, známy, neznámy, sa uskutočnila v kongresovej sále historickej radnice. Spolu s mestom Rožňava ju zorganizovali oblastná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Rožňave a základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Partizána Tóta Rožňava.
programe bol okrem príhovoru primátora mesta Pavla Burdigu aj kultúrny program, prednášky a diskusie. Dňa 8. decembra sa v rámci preventívneho poradenstva pre končiace ročníky stredných škôl uskutočnil workshop v spolupráci Úradu práce sociálnych vecí a rodiny a vzdelávacej agentúry Edukon. Názov workshopu bol Čo očakávajú zamestnávatelia od juniorov? Ako už hovorí samotný názov, celá aktivita bola smerovaná na situácie, s ktorými sa mladí absolventi stretnú v reálnom živote pri hľadaní si budúceho zamestnania. Taktiež sa dozvedeli, aký dôležitý je prvý dojem na pracovnom pohovore, čo robiť prvých 90 sekúnd, aby zaujali, chyby, s ktorými sa najčastejšie stretávajú u účastníkov pohovorov a ako ich eliminovať. Aké sú fópa v dresskóde, tipy, ako sa pripraviť na pohovor a nevyhorieť na ňom. Na záver aktivity prebehla praktická ukážka vedenia pracovného pohovoru s následným videorozborom a feedbackom. Celá aktivita bola smerovaná k tomu, aby sa účastníci stretnutia dokázali uplatniť na trhu práce nielen v regionálnom, ale aj v celoslovenskom či európskom priestore. 13. decembra do Gemerskej knižnice Pavla Dobšinského v Rožňave zavítali žiaci zo základnej školy ulice Pionierov a zo základnej školy Zlatej. V predvianočnom duchu sa pod vedením pani Olgy Benediktiovej a pani Tatiany Baranovej z Únie žien Slovenska v Rožňave zaučali do zdobenia medovníčkov. Na úseku umenia a hudby sa započúvali do tónov vianočných piesní. Organizátorky pripravili tiež výstavku Vianoce v minulosti, kde prezentovali 16 betlehemov, staré vianočné ozdoby, niektoré i z predvojnového obdobia a tiež staré vianočné pohľadnice, väčšinu z čias Rakúsko-Uhorska a prvej Československej republiky. Už len pár dní nás delí od najkrajších sviatkov roka, od Vianoc. Pri tejto príležitosti sa vám, milí diváci, chce prihovoriť aj vedenie Rožňavy spolu s poslancami mestského zastupiteľstva. Vypočujte si teda ich želania, ktoré patria vám, obyvateľom Rožňavy a jej blízkeho okolia. Ja želám každému, aby si pod tým stromčekom niečo našiel. Tí, ktorí sa nevideli celý rok, aby sa vlastne stretli a tiež si mohli sadnúť ku tomu štedrovečernému stolu. Je to sviatok o tom, aby sme sa všetci zblížili. Čiže hlavne to zdravie, hlavne tí blízky, aby sme boli a potom bude všetko dobre. Všetkým občanom mesta Rožňava želám ku vianočným sviatkom, aby okrem darčekov našli aj veľa lásky, veľa porozumenia, veľa šťastia, zdravia, dobrej nálady a aby ich prežili hlavne so svojimi najbližšími. Blížia sa najkrajšie sviatky v roku. Ja by som chcel popriať touto cestou obyvateľom mesta a okoliu pevné zdravie, rodinnú pohodu, lásku, porozumenie, požehnané Vianoce. Dovolte, aby som sa ja pripojil k vinšom a poprial všetkým, aby strávili Vianoce v kruhu svojich blízkych a prežili krásne, pokojné sviatky a požehnané vianočné sviatky. Prajem každému. Želám šťastné, veselé, plné rodinnej pohody a veľa, veľa snehu. Všetkým obyvateľom mesta Rožňavy z úprimného srdca, čo ja považujem za najdôležitejšie, a to je zdravie. Predovšetkým zdravie, pevné zdravie a potom samozrejme rodinnú pohodu, šťastie, lásku. Nech majú bohatú nádielku aj Ježiška po stromčeku, jak sa hovorí, ale predovšetkým vrátim sa k tomu, že vzájomné porozumenie, pohodu, lásku a zdravie. Hlavne kľud, rodinnú pohodu a nech si vyložia nohy, nech si urobia pohodičku, nech sa usmievajú jeden na druhého, nech sa majú radi. V prvom rade by som im všetkým zaželal dlho trvajúce pevné zdravie. Nech sa im darí, nech sú pozitívni. Nech si tie sviatky užijú, samozrejme aj všetky ostatné dni počas roka, ale hlavne tie sviatky, nech sú spolu rodiny, nech si to bytie spolu užívajú, nech sú šťastní. Samozrejme, stále sa želá to zdravie, to je to najdôležitejšie. No a potom, keď má človek ešte aj nejaké peniažky,
tak už potom je to všetko úplne super. Takže všetko najlepšie. Príjemné prežitie vianočných sviatkov, veľa darčekov a hodne zdravia. V prvom rade pozitívne im želám príjemné, spokojné sviatky, aby mali radosť prítomnosti svojich blízkych v rodinách a čo ešte také zvláštne, aby bolo čím menej petard v našom meste. V prvom rade len to zdravie nech slúži každému a keď to zdravie bude slúžiť, ja si myslím, že všetko bude dobre. Prajem všetkým Rožňančanom milé vianočné sviatky, pohodu, kľud a pevné zdravie. Všetko najlepšieho, najmä hodne zdravia, pokoja a porozumenia. Pre mňa Vianoce boli vždycky sviatky rodiny, keď sa celá rodina zišla. Takže prajem všetkým obyvateľom Rožňavy, aj blízkeho a vzdialenejšieho okolia, aby prežili tieto sviatky v okruhu svojich najbližších ľudí, s ktorými im je dobre a aby mali naozaj takú pravú vianočnú pohodu. Hlavne veľa zdravia, šťastia, rodinnej pohody. Aby bol každý zdravý, aby každý mal toho svojho doma aj z tej svojej rodiny, aby tie rodiny sa zišli, pretože to sú tie najkrajšie sviatky v roku, aby sa tešili jeden druhému, aby sa každý tešil, čo je pod tým stromčekom, aj keď je to nejaká drobnosť, ale aby sa potešil tomu, pretože bude s tými svojimi blízkymi. A myslím, že je dobré rozdávať, hej, ale treba aj prijímať, či sú to tie darčeky menšie alebo väčšie, musíme sa s tým uspokojiť. Centrum voľného času v Rožňave organizuje v zimných mesiacoch, a teda od decembra do januára pre deti a mládež školu korčuľovania. Tá sa bude konať na zimnom štadióne v Rožňave, a to každú stredu od 14. do 15. hodiny. Viac informácií vám radi poskytnú zamestnanci Centra voľného času v Rožňave. Náš sviatočný magazín sme touto správou ukončili. Ako vždy však na vás ešte čaká šport a maďarský magazín, po ktorých si pozrite aj Magazín Plus. V jeho dnešnom vydaní vám bližšie priblížime koncert pre Alenku, o ktorom sme vás už v našom magazíne informovali. My sa uvidíme opäť o týždeň. Prajem vám ešte príjemné prežitie vianočných sviatkov, plných lásky a rodinnej pohody.